častokrát kladené otázky, prečo zodpoviem v danom momente. Starý Instagramový profil ma už nebavil, bolo tam veľa ľudí, ktorí znamenali len bezvýznamné číslo navyše. Skrátka, neboli aktívni. Starým účtom som si prešiel veľa, nazvem to problémami, kde som vďaka tomu zistil, čo a ako funguje. Po 2 rokoch pôsobenia na tomto Instagrame som sa naučil veľa nových vecí, ktoré môžem, nemôžem a nemal by som robiť. Mal som väčšie číslo, no žiadne ohlasy. Pevne verím, že nový Instagram bude výzva taktiež pre vás, aby ste boli aktívni pre tých, ktorých radi sledujete. Nesledujte ľudí, ak vás nezaujímajú, a premyslite si, koľkých ľudí chcete sledovať. Dneska sledujú ľudia v priemere okolo 800 ľudí na Instagrame. To je už veľmi veľké číslo, čo znamená, že reálne sa vám zobrazujú príspevky asi tak od 80 ľudí. Možno ani to nie. Sledoval som veľa, sledoval som menej, skúsil som všetko, preto teraz sledujem fakt iba ľudí, ktorí ma niečím fascinujú, prípadne fakt len tých najbližších. V mojom prípade moje inšpirácie určite neodporúčam robiť metódu follow for follow. Instagram si všetko všíma, dostanete viacnásobné bany a váš profil sa stratí. Určite nepoužívajte stále dookola tie isté hashtagy, na ktoré sú tiež bany, pričom banlist s hashtagov sa stále mení. Taktiež propagovanie príspevkov má tiež niečo do seba, ak nemáte peniaze na to dávať propagácie stále, nerobte to. Instagram si to ľahko všíma a môže vám kľudne zmenšovať dosahy, aby ste platili viac. Tvorte zaujímavý obsah, snažte sa byť iný a buďte aktívni. Vaša odmena v podobe veľkého čísla na Instagrame sa vám časom dostaví. Treba len vytrvať. Hlavne je, aby ste ostali sami sebou. Vždy som sa chcel uberať cestovateľským Instagramom, ktorý bude založený na cestovaní a lifestyle, ktorý žijem. Dlhé noci strávené presetovaním som konečne docielil farby, ktoré sa mi páčili. Podarilo sa mi vytvoriť 15 vlastných presetov, ktoré aplikujem na každú vyfotenú fotku. Týmto vyzývam aj vás, ak radi fotíte, neváhajte mi poslať rávka vašich fotiek, kde v najbližšom videu budem testovať svoje presety na vašich fotkách. E-mail, na ktorý môžete posielať fotky, vám nechám v popise. To by bolo asi odo mňa všetko v dnešnom videu. Určite mi dajte vedieť, ako ste si video užili, čo by ste radi videli a aký cieľ máte vy. Love me the most, yeah.